Milí diváci, cez víkend žila Bratislava 35. výročím Nežnej revolúcie. 17. november bol však aj svetovým dňom predčasne narodených detí. Preto v štúdiu privítame Jarmilu Sestrienkovú z občianskeho združenia Malíček. O plánovanej výstavbe prístavu v chránenej lokalite Lužných lesov sa porozprávame s bývalým štátnym tajomníkom Ministerstva životného prostredia Michalom Kičom. V reportážach sa pozrieme, ako malo vyzerať bratislavské metro i koľko stála cyklotrasa na Vajanského nábreží. A predstavíme vám aj novinku známeho mobilného operátora pri príležitosti jeho 15. narodenín. Vítajte pri sledovaní relácie Televízie Bratislava Metro Dnes. Súčasťou Medzinárodného festivalu Slobody, ktorý sa konal pri príležitosti výročia Nežnej revolúcie, bolo aj spomienkové podujatie v Parku obetí hraničiarov v Petržalke. V rámci podujatia bola v parku osadená pamätná tabuľa venovaná obetiam pohraničnej stráže. V Bratislave sa začali postupne meniť priechody prechodcov. Dôvodom sú nové technické podmienky ministerstva dopravy, podľa ktorých musí mesto postupne vymeniť značenie na priechodoch prechodcov tzv. Zebrami a ponovom ho vyznačiť len dvoma prerušovanými čiarami. Týkať sa to však bude iba svetelne riadených križovatiek. Zebry sa budú využívať aj naďalej na miestach, kde dopravu a prechádzanie cez cestu neriadi semafor. Minulý týždeň bolo v priestoroch riaditeľstva záchrannej zdravotnej služby Bratislava otvorené nové vzdelávacie tréningové centrum. Tréningové priestory zahŕňajú ambulantné časti, simulácie pre urgentné situácie, ako aj obývaciu časť s rôznymi modelovými scenármi pre riešenie krízových situácií v domácom prostredí. Ako jedni z prvých absolvovali v novootvorenom centre špeciálne školenie v oblasti urgentnej zdravotnej starostlivosti vodiči a pracovníci dopravného podniku Bratislava. Petržalka tento rok neplánuje na stĺpoch verejného osvetlenia osádzať vianočné osvetlenie. Keďže osádzanie robí mestská časť vo vlastnej réžii, nechce riskovať, že svietidlá výzdobu neudržia. Správca verejného osvetlenia v meste, technické siete Bratislava, totiž nedisponujú technickou správou o tom, v akom stave sú svietidlá a či je montáž dekorácií bezpečná. V okolí jazera Kuchajda sa v najbližších rokoch ráta s veľkou výstavbou. K jeho zatraktívneniu má prispieť vodno-lyžiarsky vlek i nová gastroprevádzka. Tie by mal prevádzkovať súkromník, ktorému pôvodne chcela mestská časť Nové mesto prenajať takmer 45% plochy na mimoriadnom zastupiteľstve. Obyvatelia v petícii žiadajú starostu Matúša Čupku, aby podstatnú časť prírodného jazera Kuchajda neprenajal a zachoval tak jeho rekreačnú a oddychovú funkciu. Pred pár týždňami pristúpilo mesto k zúženiu jazdných pruhov na Staromestskej ulici. V médiách sa objavila aj požiadavka občianskeho združenia Znepokojené matky zriadiť na frekventovanej štvorprúdovke v okolí zastávky Zochova priechod prechodcov. Momentálne mesto realizuje v stredovom ostrovčeku na Staromestskej novú výsadbu a podľa šéfa sekcie dopravy bude deliaci plot opäť osadený a s priechodom prechodcov sa v danom úseku nepočíta. Známy virtuálny mobilný operátor je na slovenskom trhu už 15 rokov. Výhody plynúce zo skúseností a trhového postavenia dvoch silných značiek v súčasnosti využíva už viac ako 270 000 zákazníkov. Vyvrcholením osláv bolo predstavenie novej predplatnej karty. V tomto roku oslavuje známy mobilný operátor na Slovensku svoje 15. narodeniny. Ako by toto obdobie zhodnotil jeho generálny riaditeľ?
Jako neskutečný dynamický období, protože se nám podařilo během 5 let dostat na 100 000 bázi aktivních zákazníků. Během dalších 2 let jsme přidali dalších 100 000, to znamená 200 000 aktivních zákazníků v roce 2015. A v tuhle chvíli vlastně máme 270 000 aktivních zákazníků. Je to pro nás vizitka, protože ty čísla hovoří jasně, ty zákazníci jsou nám věrní. My v tuhle chvíli držíme zhruba 13% market share na trhu předplacených karet. A ta spokojenost i v rámci feedbacku od zákazníků, který dostáváme na denní, týdenní, měsíční bázi, to jenom potvrzuju. Spoločnosť dnes patrí medzi najväčších virtuálnych operátorov v Čechách a na Slovensku. Je to spojené s tím, že máme unikátní propozice, díky tomu, že se spojily dvě silné značky O2 a Tesco, a tak Tesco do toho dává tu devízu propojení s core businessem. Já jsem dneska během tiskové konference zmiňoval benefity zdvojnásobování kreditu za nasbíraný Club Card body. Zná zákazníci můžou využít nasbíraný body na peníze. Ta hodnota je dvojnásobná, nikdo z jiných operátorů to nemá. Dosavadní trio, který jsme měli, tak vlastně zákazníci volali o 20% levněji a to samé platilo i pro SMSky. A dneska vlastně, jak jsme oznámili vánoční kampaň, tak vlastně s kartou Club Card zákazník získá 150 GB bez jakýkoliv dalších podmínek na dobu minimálně 3 měsíců. Pri příležitosti svojich narozenin se operátor rozhodl rozšířit svoje portfolio o novou kartu. Na Vianoce nová SIM karta navyše poteší dátistov aj darčekom v podobe 150 GB dát zadarmo. My už pred 15 rokmi, teda v roku 2009, sme prišli na Slovensko s cieľom poskytnúť zákazníkom, ktorí od predplatených kariet predovšetkým očakávajú nízku cenu alebo výhodnú cenu za či už za volanie alebo za dáta, tak dať im jednoducho alternatívu a ponuku, ktorá bude pre nich tá najvýhodnejšia. V našom prípade sa sústredíme na to, aby bola čo najvýhodnejšia najmä aj pre zákazníkov, ktorí majú kartu Club Card, tým sa vždy snažíme ponúknuť niečo navyše. A v tejto filozofii vlastne pokračujeme dnes po 15 rokoch týmto novým produktom, ktorým je SIM karta Topka. Boli by sme radi, aby zákazníci našu SIM kartu považovali naozaj za tú top ponuku, čo sa týka nejakého pomeru ceny a objemu na dátach alebo aj výhodnej cenovky na volaniach. Samozrejmosťou pre všetkých zákazníkov sú výhody plynúce zo špičkového pokrytia vysokorýchlostnými sieťami 4G a 5G, ktoré je aktuálne dostupné už pre vyše 84% obyvateľov. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava. Koncom septembra predstavila spoločnosť Vimport Invest projekt trimodálneho prístavu Harbor Park vo Vlčom hrdle v Ružinove. V súvislosti s jeho výstavbou má generálna prokuratúra na stole podnet. Čo ho presne sa týka a čo developerskému projektu vyčíta, sa dnes porozprávame s bývalým štátnym tajomníkom Ministerstva životného prostredia Michalom Kičom. Vítajte v Televízii Bratislava. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň prajem. Pán Kiča, ja chcem sa spýtať, čo si môže divák pod tým pojmom trimodálneho prístavu predstaviť? Mal by to primárne predstavovať investor, ale jedná sa o pomerne masívnu výstavbu v lokalite Vlčieho hrdla, kde by mal okrem prístavu pre lodnú dopravu, nákladnú, ale aj osobnú, vyrásť aj vlastne polifunkčné strediska, hotel, rôzne administratívne budovy, reštaurácie a podobne. Takže to je zámer vybudovania, to je zámer investora, tak ako bol predstavený a mal by vlastne vzniknúť na lokalite, ktorá sa čiastočne prekrýva aj s lokalitou lúžnych lesov práve vo Vlčom hrdle. To som si všimla aj ja, že ten projekt zahŕňa aj napríklad hotel alebo materskú školu. O akej rozlohe hovoríme tohto projektu? Jedná sa, ak mám správne informácie, približne okolo 100 hektárov s tým, že ten prekryv alebo to dotknuté územie, ktoré môže byť takouto tou prvou alebo následnými etapami alebo nejakou doplňujúcou výstavbou dotknuté z hľadiska tých lokalít lúžnych lesov je približne 90 hektárov lesov, z ktorých čiastočne majú vlastne povahu biotopy aj lužných lesov práve v tejto lokalite. Oni sú chránené medzinárodným dohovorom, Ramsarským dohovorom o ochrane mokradí a sú to, zohrávajú pre Bratislavčanov nezastupiteľnú úlohu v čase klimatických zmien, ale napríklad aj, tak nazvime to, akejsi biologickej clony, pretože časť Bratislavy oddeluje od rafinérie v Slovnafte, takže v tomto zohráva nezastupiteľnú tieto lesy, tých
týchto 90 hektárov lužných lesov, kde môžeme nájsť približne 100 000 stromov, a zohrávajú nezastupiteľnú úlohu pre obyvateľov Bratislavy z hľadiska kvality ich života. Poďme ale na ten samotný podnet na generálnu prokuratúru. Vy v ňom upozorňujete na nezákonnosť rozhodnutia Úradu pre územné plánovanie a výstavbu. Prečo? Rešpektujem, a to sa vždy dá proste povedať o každom investorovi, že ten ide, a nazvime to až za hranu. To je vec, ktorou vstupujú legitímne podnikateľské subjekty do svojich zámerov. Čo v tomto prípade ale kritizujem, je jednoznačne rozhodnutie Úradu pre územné plánovanie a výstavbu, v ktorom úrad rozhodol pri námietke voči pôvodnému zámeru hlavného mesta Slovenskej republiky presne túto lokalitu, týchto lužných lesov, zmeniť z kategórie vyčlenené na výstavbu napríklad prístavu na kategóriu ochranných lesov. Toto podporilo aj Ministerstvo životného prostredia, tento zámer pri príjmaní zmien a doplnkov územného plánu mesta Bratislava podporilo aj Ministerstvo životného prostredia, avšak bola tu pre mňa prekvapivá nepochopiteľná námietka zo strany Ministerstva dopravy. A o tomto celom rozhodoval Úrad pre územné plánovanie a výstavbu a rozhodol tak, že je potenciálne možné tunak vybudovať vlastne napríklad prístav na tejto lokalite. Inými slovami, odmietol vlastne ten pôvodný plán hlavného mesta vyčleniť túto lokalitu ako ochranné lesy, v podstate ako de facto chránené územie. Čo vyčítam rozhodnutiu Úradu pre územné plánovanie a výstavbu, je jeho absolútne neodôvodnenie. Skutočne, keby sme si aj pozreli, on má akýmsi spôsobom vlastne posúdiť dva záujmy. Jeden je záujem na ochrane životného prostredia, na kvalite života Bratislavčanov, a ten druhý je napríklad na výstavbe teda takéhoto prístavu alebo nejakého iného zariadenia v tejto lokalite. A Úrad pre územné plánovanie a výstavbu sa nejakým spôsobom nevysporiadal a nezdôvodnil presvedčivým. Takže prečo by sa vlastne teda tam mal realizovať výstavba prístavu? Toto je podľa môjho názoru porušením aj vlastne dohovoru, ignorovaním stanoviska Ministerstva životného prostredia. A je to v celom rozsahu nepresvedčivé rozhodnutie, nedostatočne zdôvodnené. A je vecou prokuratúry, aby sa tým, a bude samozrejme musia tým zapodievať, aby tieto argumenty vyhodnotila. Čiže vám chýbalo v tom rozhodnutí tá argumentácia? Áno, lebo je aj, viete, aj ďalší rozmer. Právo samosprávy na to, aby si usmerňovala výstavbu na svojom území, je dané aj medzinárodnými dohovormi. A primárne by do toho mal štát vstupovať iba v situácii, kedy je to skutočne nevyhnutné. A to tunak v žiadnom prípade odôvodnené nebolo. Ja to rozhodnutie považujem za svojvoľné. Spomínali ste taký zámer hlavného mesta vyčleniť túto lokalitu na ochranu, zeleň a rekreáciu. Mňa by zaujímalo, či máte informáciu, aké je ich stanovisko momentálne, keďže tento zámer ide na posudzovanie vplyvov na životné prostredie EIA, takzvaná veľká EIA, a potom investor požiada o záväzné stanovisko magistrát hlavného mesta. Môže to investor spraviť aj v opačnom poradí napríklad. Ja som svoj podnet s podrobným odôvodnením doručil aj pánovi primátorovi a viceprimátorom hlavného mesta, tak aby sa s ním mohli oboznámiť a využiť ho pri svojom ďalšom rozhodovaní. V každom prípade to, čo rozhodnutie Úradu pre územné plánovanie a výstavbu zhatalo, to znamená premenu tohto územia na územie, ktoré bude chránené aj v územnom pláne, to je vec, ktorým sa zasiahlo vlastne do pôvodných plánov hlavného mesta. Ale v každom prípade si myslím, že argumentácia podrobne opísaná v mojom podnete môže pomôcť hlavnému mestu na to, aby skutočne uprednostnilo záujem Bratislavčanov a záujem ochrany životného prostredia aj v tejto lokalite. Napríklad pri vydávaní záväzného stanoviska súladu s územným plánom. Ja verím, že hlavné mesto v tomto prípade využije všetky právne prostriedky, prípadne sa môže pripojiť k tomuto protestu, podnetu na protest prokurátora, tak aby si ten svoj pôvodný plán, to znamená v územnom pláne vyčleniť a zabezpečiť ochranu týchto lesov, aby si ho aj naplnilo aj konkrétnymi krokmi. Uvidíme, či magistrát podnikne tieto kroky. Podľa vás si táto výstavba vyžiada výrub mnohých stromov. Vieme povedať, o
koľko stromov približne Bratislavčania prídu? Dotknuté celé územie, na ktorého časti by sa mal vlastne realizovať tento zámer, má približne 90 hektárov a nachádza sa v ňom odhadom, to sa nedá samozrejme presne určiť, približne 100 000 stromov. Ja len pripomínam, že na to existujú aj veľmi jednoduché a veľmi presvedčivé napríklad klimatické mapy. Toto leto sme mali jedno z bezprecedentne najteplejších. A keby sme si pozreli priemerné teploty práve v okolí týchto lesov a v ich srdci, tak sú výrazne nižšie ako v okolitej zástavbe. To je jeden rozmer, o ktorý, ak by sa tu realizoval nejaký masívny výrub, tak by Bratislavčania prišli. Druhý rozmer je ten, ktorý som spomínal, že skutočne tieto lesy predstavujú clonu, biologickú clonu medzi znečistením a svetelným smogom a podobne, ktoré je a bude sa aj stupňovať, napríklad keď sa bude realizovať aj zámer spalovne v lokalite Slovnaft tu, od okolitých osídlí obyvateľov Bratislavy. Aj toto vlastne môže padnúť pri výstavbe za obeť a nemyslím si, že je to správne rozhodnutie. Investor však tieto tvrdenia odmieta a odvoláva sa na viaceré prieskumy. Citujem, podľa týchto prieskumov je napríklad 36% drevín invazívnych a biotop lužného lesa je identifikovaný na menej ako 15% riešeného územia. Na túto argumentáciu investora by som odpovedal v prvom rade tým, že oni vlastne nespochybňujú, že budú realizovať nejaký výrub. Ak sú tam nejaké invazné dreviny, tak invazné dreviny sa môžu predsa odstraňovať bez toho, aby sa odstranil celý lužný les. Na to sú najmä postupy prírode blízkeho hospodárenia v lesoch a nejakým spôsobom to nespochybňuje negatívne dopady, ktoré takáto výstavba by mala. Je to podľa môjho názoru zástupný argument, ktorý v žiadnom prípade nerozptýluje obavy o to, že podstatná časť týchto lesov proste padne za obeť výstavbe takéhoto prístavu. Takže v tomto prípade je tá argumentácia, chápem, že investor sa snaží obhájiť si nejakým spôsobom svoj zámer, ale z hľadiska dopadov na kvalitu obyvateľov Bratislavy to nie je argumentácia, ktorá by dokázala tieto obavy rozptýliť. Spoločnosť Vimport Invest sa zároveň vyjadrila, že pri výrube bude postupovať v zmysle platnej legislatívy, pričom bude realizovať tzv. Zmierňujúce opatrenia. Aké sú tie zmierňujúce opatrenia? Pod zmierňujúcimi opatreniami si môžeme predstaviť nejakú náhradnú výsadbu, môžeme si predstaviť nejakú výsadbu v iných lokalitách. Niekedy sa realizuje finančná náhrada, to sa skôr realizuje v zastavaných územiach obce, ale v každom prípade, keď si pozrieme, takto, že tieto kompenzačné opatrenia nikdy nenahradia kvalitu toho pôvodného lesa, ktorý tam bol, nikdy. To je vylúčené. Proste preto sa aj nazývajú kompenzačnými opatreniami. My keď odstraníme, teraz hovorím vo všeobecnosti, desiatky hektárov lesov a namiesto nich vysadíme v tom zastavanom území nejaké individuálne stromy, tak je to proste nedostatočné. Nikdy nebude plniť to ten... Alebo keď vystavím, alebo vysadím tie stromy v nejakých iných lokalitách, tak to nikdy už... tú kľúčovú úlohu, ktorú zohrávajú práve tieto lesy pre Bratislavčanov, nedokáže nahradiť. Vy už ste spomínali, že táto lokalita je ťažko skúšaná, je tu rafinéria, plánovaná spaľovňa, v katastri Podunajských Biskupíc sa bude logistické centrum budovať, plus kompostáreň. Čo bude znamenať ešte táto výstavba pre tých obyvateľov, podľa vás? Nechcem byť nejaký expresívny, ale proste tú lokalitu to dorazí. Poviem to otvorene tak, ako to je, pretože tá úloha, ktorú tieto lesy zohrávajú pre kvalitu obyvateľov Bratislavy je proste nezastupiteľná a nenahraditeľná. Skutočne, keď si to vyhodnotíme z hľadiska nejakých kumulatívnych vplyvov, každá jedna z týchto investícií bude mať negatívne dopady z hľadiska napríklad dopravy, hluku, potenciálneho znečistenia životného prostredia, ovzdušia, môže sa tam zvyšovať vlastne rozsah tých emisí, ktoré produkujú, tak práve tie lesy to dokážu čiastočne kompenzovať. Nikdy to nedokážu tie negatívne vplyvy zmierniť úplne, ale dokážu ich čiastočne kompenzovať. A keď ich odstránime, keď o ne prídeme, časti alebo úplne, tak proste to nebudeme mať čím nahradiť. A pre Bratislavčanov to bude mať vplyv z hľadiska klimatickej krízy, teplôt. Takže v tomto prípade je pre mňa nepochopiteľné to, že doteraz sa vlastne neposudzujú vplyvy týchto projektov v celom súhrne. Oni sa každý z nich individuálne posudzuje a doteraz určite aj pri tých jednotlivých povoľovacích procesoch sa ráta s tým, že
je tam predsa aspoň ten lužný les, že ten má nejaké pozitívne vplyvy, ale aj o tie proste prídeme teraz. No. Na druhej strane ale treba povedať, že práve tá lodná doprava patrí k tým najekologickejším druhom dopravy a prepravy. To vôbec nespochybňujem, ale pozrime si samotný strategický dokument Ministerstva dopravy Slovenskej republiky, koncepcia rozvoju lodnej dopravy na Slovensku do roku 2030, z ktorého sa dá interpretovať, ale vyplýva z neho, že naopak dopyt po lodnej doprave čiastočne klesá. A ak sú tu požiadavky na rozvoj lodnej dopravy alebo prekážky rozvoju lodnej dopravy, tak to nie sú v prvom rade nedostatočné kapacity, ale je to napríklad udržiavanie splavnosti, plavebných dráh a podobne. Takže a ďalší argument, predsa máme existujúci štátny prístav kúsok od tohto, ktorý je, a ministerstvo dopravy predstavilo zámer na jeho rozširovanie vlastne jeho kapacít. Takže v tomto prípade tento zámer tohto súkromného prístavu nedáva z hľadiska záujmov Slovenskej republiky, teraz nehovorím investora, z hľadiska záujmov Slovenskej republiky žiadnu logiku. A ak by už aj sme mali hovoriť o nejakom zintenzívnení kapacít, máme predsa aj iné lokality, kde by sa mohla realizovať výstavba prístavu, ktoré nie sú tak citlivé a tak strategicky kľúčové napríklad pre kvalitu obyvateľov, kvalitu života obyvateľov Bratislavy, ale zase asi by sa tam potom nemohla alebo nemala by tam ten benefit, tá polifunkcia, ako sa hovorí, teda tá výstavba rôznych iných častí ako samotného prístavu, rôznych administratívnych centier, reštaurácií, polifunkčných komplexov a podobne. Možno ste už videli urbanistickú štúdiu Nivy. Ide o teda veľmi masívnu výstavbu pri Dunaji. Ministerstvo dopravy už dalo zelenú presťahovaniu zimného prístavu. Myslíte si, že práve tento projekt Harbor Park nahradí súčasný bratislavský prístav? Ak by k tomu aj tak malo prísť, tak je to proste úplne nelogické. Je to nelogické z toho dôvodu, že my máme existujúci prístav, deklarujeme, teraz hovorím ako štát, deklarujeme potrebu vlastne rozširovania, napríklad rozširovania jeho kapacít, ale na druhej strane vlastne druhými krokmi alebo reálnymi krokmi ideme proti zachovaniu tohto prístavu. A ja sa obávam, že na konci dňa vlastne nemusíme mať v Bratislave žiaden prístav a budeme mať zastavaný aj pôvodný prístav a aj túto lokalitu, kde má vzniknúť tento nový prístav. A vlastne, že tam skôr ide o pozemky, alebo je možné z toho vyvodiť, že skôr vlastne tou motiváciou, najmä teda v prípade toho mestského prístavu, štátneho prístavu, je dostať sa k lukratívnym pozemkom na výstavbu. V súvislosti s podaním podnetu na prokuratúru spoločnosť Vimport Invest hovorí o politickom súboji, o lžiach, fámach, útokoch. Poprosila by som vás na záver krátku reakciu. Ja som svoj podnet vystával na veľmi precíznej argumentácii. Nikde sa tam nehovorí nič o nejakej politike alebo také niečo. Ja na druhej strane rešpektujem ten záujem, ktorý má súkromný investor. Ten chce proste realizovať sú súkromnú investíciu. V prvom rade ale kritizujem orgány štátu a čiastočne aj možno pasivitu samosprávy v tom, aby v prvom rade obhajovala záujmy Bratislavčanov. To, že súkromný investor skúša, pokiaľ môže ísť, áno, to je to legitímne do značnej miery, ale štát by mal v prvom rade realizovať ochranu záujmov, verejného záujmu, ochrany životného prostredia a kvality obyvateľov Bratislavy a rešpektovať pôvodný zámer územnej samosprávy, vyčleniť to z hľadiska nejakej potenciálnej zástavby. To je, v žiadnom prípade sa nejedná o žiadnu nejakú politizáciu, používam vecné argumenty a na druhej strane aj investor by si mal uvedomiť, že tým, že jeho aktivita môže potenciálne zasiahnuť veľmi strategické územie na území Bratislavy, môže mať, a to samotný investor nespochybňuje, aj negatívne vplyvy na životné prostredie, musí zniesť väčšiu mieru kritiky tento jeho zámer aj z hľadiska popísania týchto dopadov. Ja som rád, že investor aspoň začal nejakým spôsobom komunikovať. Na druhej strane čiastočne priznáva aj on, že k nejakému výrubu má prísť. Ja si myslím, že aj tie parametre, ktoré popisuje investor, sú veľmi, veľmi potenciálne škodlivé pre životné prostredie. A je to otázka, ja si z tej prezentácie pamätám taký vlastne ako výrok, že mali by sme žiť konečne v modernom meste. Ja tiež chcem žiť v modernom meste, ale otázka, že či to má byť za takúto cenu. Za takúto cenu, ktorú zaplatia obyvatelia Bratislavy na kvalite životného prostredia v ich bezprostrednom okolí.
Ja vám, pán Kiča, veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor a tejto téme, keďže sa bezprostredne týka obyvateľov Bratislavy, sa budeme venovať aj naďalej. Ďakujem veľmi pekne a všetkých pozdravujem. To, či bolo rozhodnutie Úradu pre územné plánovanie a výstavbu vo veci projektu trimodálneho prístavu vo Vlčom hrdle v súlade so zákonom, určí až generálna prokuratúra. Na ňu sa s podnetom obrátil náš dnešný host, bývalý štátny tajomník Ministerstva životného prostredia Michal Kiča. Metro, ktorým sa nevozíme. Taký je názov výstavy, ktorú Slovenské technické múzeum sprístupnilo v priestoroch Múzea dopravy. Ako malo vyzerať a prečo sa rozbehnutá výstavba zastavila? To sa dozviete v reportáži od kurátora výstavy Michala Jajcaja a autora vizualizácií Andrea Fridricha. Príbeh bratislavského metra sa začal písať na začiatku 70. rokov 20. storočia. Bratislava sa totiž mala zmeniť na miliónovú aglomeráciu. Do týchto čias nás vráti späť výstava Metro, ktorým sa nevozíme, ktorú Slovenské technické múzeum sprístupnilo v priestoroch Múzea dopravy. Okrem vizualizácií a takej počítačovej simulácie, ktorá návštevníkom približuje jazdu vlakovej súpravy na teda nerealizovanom úseku metra, sa navštevníci môžu v múzeu oboznámiť s celou históriou plánovania, prípravy, projektovania a vlastne aj začiatku výstavby tohto nosného systému na báze rýchlodráhy alebo teda metra v Bratislave prostredníctvom takých informačných panelov umiestnených na peróne múzea, ktoré obsahujú množstvo dobovej projektovej dokumentácie, rôzne výkresy, mapky, schémy z rôznych štúdií a projektov, ktoré približujú tú náročnosť tej problematiky a to množstvo rôznych variantov a štúdií, ktoré boli zvažované predtým, než sa teda tá realizácia začala. Na videu vlastne môžeme vidieť tzv. Virtuálnu jazdu metrom z konca vlastne traťového tunela od Janíkovho dvora až po konečnú stanicu vlastne Mlynskej Nivy s nadväznosťou na depo Mlynskej Nivy. V celej tej vlastne v celom tom videu môžeme krásne vidieť všetky vlastne tie podzemné stanice a všetky vlastne aj tie nadzemné stanice aj tú vlastne koncovú stanicu Mlynskej Nivy, ktorá je doslova na poruchu vlastne urobená. V roku 1990 sa rozbehnutá a finančne zabezpečená výstavba metra zastavila, čo mnohí dodnes považujú za veľkú strategickú chybu. Ako všetci vieme, po páde bývalého režimu sa hľadali úspory vo všetkých sférach a platilo to vlastne aj vo verejnej doprave, verejnej hromadnej doprave v službách. Hľadali sa možnosti, kde teda škrtať, kde usporiť finančné výdavky. Ako vieme, metro teda bola stavba, ktorá vyžadovala veľké množstvo finančných prostriedkov. Jej financovanie pôvodne mal garantovať štát, čo sa napokon teda nestalo a mesto Bratislava samo nemalo dosť peňazí na to, aby si takúto náročnú stavbu mohlo dovoliť. Ďalšia vec je, že tá výstavba, ktorá bola rozbehnutá, sa týkala metra ťažkého sovietského typu. A ako vieme, aj tá spoločenská nálada bola vtedy taká, že veci zo Sovietskeho zväzu ďalej nebudú podporované a preto začali sa projektanti a vlastne aj teda zodpovedné inštitúcie zaoberať skôr nejakými západnými technológiami, modernejšími technológiami a preto už sa nepokračovalo vo výstavbe tohto pôvodného typu a začala sa pozornosť orientovať na francúzsky model, na francúzsky typ metra. Výstavba bratislavského metra sa začala v roku 1988. Zo stavby sa však nezachoval ani len základný kameň, ktorý bol na nábreží. Základný kameň na základe fotky, ktoré sme videli, keď sa stávalo normálne metro, to znamená v roku 1988, to dnes sa hovorí, že vlastne nevedia ľudia, kde sa nachádza, ale ja keď som vlastne študoval projektové dokumentácie v archíve metra Bratislava a študoval som konkrétne stanicu Luky Juh, ktorá mala byť určená pre toto normálne metro z roku 1988, tak podľa tejto projektovej dokumentácie sa mala nachádzať práve vo vestibule o foaje vlastne tejto stanice. Výstava Metro, ktorým sa nevozíme, potrvá v priestoroch Dopravného múzea na Šancovej do 29. februára. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava.
Predčasný pôrod je zlomová a zložitá životná situácia, s ktorou sa častokrát rodičia ťažko vyrovnávajú a zväčša cítia potrebu podeliť sa o to, čo práve prežívajú. A preto sa občianske združenie Malíček rozhodlo ponúknuť psychologickú podporu pre rodičov predčasne narodených detí a podať im pomocnú ruku v tejto náročnej životnej situácii. Viac nám ale už isto o tomto zaujímavom projekte povie pani Jarmila Sestrienková zo spomínaného občianskeho združenia. Vitajte u nás, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Ešte predtým, ako vysvetlíme divákom, o akú presnú adresnú pomoc ide, začnem takými konkrétnymi číslami, ak dovolíte. Každé 13. dieťa sa na Slovensku aktuálne narodí predčasne, čo predstavuje približne 4500 detí ročne. To sú naozaj alarmujúce čísla. Povedzme teda, aké závažné rizika so sebou prináša predčasný pôrod. Takže vlastne detičky, ktoré sa narodia predčasne, znamená, že sa narodia od toho 24. týždňa tehotenstva až do ukončeného 37. týždňa tehotenstva. A keďže sa narodia v takom skoršom čase, tak celé sú v podstate nezrelé. Nezrelé je dýchanie, to znamená, že potrebujú podporu dýchania, potrebujú podporu na prijímanie potravy. Častokrát nevedia same prijímať, takže cez takú sondičku dostávajú potravu do brúška a potrebujú aj také teplo, lebo vlastne sú veľakrát malilinké, takže vlastne potrebujú aj ten inkubátor alebo miesto, kde sú odčlenení síce od rodičov, ale ktoré im pomáha dorásť a dozrieť. Takže to je taký, to znamená vlastne nedonosené dieťatko. Pre rodiča to znamená na druhej strane to, že dieťa je odlúčené. Kým ide domov, trvá to nie dni, ako pri bežnom pôrode alebo po bežnom pôrode, ale trvá to niekedy týždeň a niekedy mesiace, kým sa rodič dostane domov s dieťatkom. Niekedy bohužiaľ sa stáva, že rodič odchádza s prázdnou náručou. A tie detičky, ktoré vlastne sa dostanú cez brány nemocnice po tých niekoľkých týždňoch až mesiacoch, niekedy nesú so sebou aj také dlhodobejšie následky. To znamená, že sú ešte následne také kontrolované alebo sledované v rizikových ambulanciách. Takže aj vlastne z tohto dôvodu vaše občianske združenie už 12. rok, ak sa nemýlim, sprevádza rodičov predčasniatok aj počas ich hospitalizácie. Avšak rodičom je nápomocná aj online psychologická poradňa a to sa vlastne už dostávame k meritu veci. Takže v podstate rodičia môžu nás kontaktovať práve už tých 12 rokov takto priamo, že oslovia naše občianske združenie a zatiaľ sme im dokázali pomôcť tak skôr laickou formou, to znamená pomoc od rodiča k rodičovi, od niekoho, kto si to zažil, k niekomu, kto to práve momentálne teraz zažíva. K tomu sa neskôr aj dostaneme. Áno, presne tak. A my sme aj rozmýšľali, ako ďalej pomáhať tým rodičom, keďže sa stále snažíme posúvať. No a z výsledkov prieskumu nám vyšlo, že rodičia by celkom ocenili pomoc a podporu priamo v nemocnici od psychológov. To znamená, že sme sa snažili zistiť, ako to vlastne funguje na Slovensku, keďže tých nemocnic je teda hodne. A my sme postupne prišli na to, že väčšina nemocnic neposkytuje túto možnosť, respektíve psychológie len na možnosť vyžiadania. A poznáme, že na Slovensku to ešte nie je také bežné, aby si maminka možno celá po tom pôrode vystresovaná vyžiadala tú pomoc psychológa. Takže prišli sme s takým nápadom, že ideme trošku preklenúť to obdobie, kým tá situácia bude ideálna. A prišli sme s návrhom online psychologickej podpory. A táto podpora je možná už pred predčasným pôrodom, to znamená, keď už mamka vie, že jej hrozí predčasný pôrod, napríklad keď je na oddelení rizikovej gravidity, aj priamo v nemocnici, môže takisto nás kontaktovať po predčasnom pôrode, ale čo je obrovský benefit aj potom, keď sa dostáva domov s dieťatkom, alebo teda v niektorých prípadoch bohužiaľ aj bez dieťatka. A v takýchto prípadoch, keď má ešte veci nedoriešené, potrebuje si nejaké veci vykomunikovať, vydiskutovať, tak veľmi jednoducho sa na nás dá nakontaktovať a vyplní sa formulár a následne naše tri máme veľmi šikovné odborníčky, ju vedia skontaktovať a následne riešia, čo je potrebné. Práve pri tých odborníkoch by som sa pristavil, predsa len tam treba pomáhať naozaj odborne. S kým všetkým spolupracujete? My sme veľmi radi, že postupne sa nám tá spolupráca rozširuje s nemocnicami. To je taký úplný základ. My sme veľmi spokojní, že už viac ako, alebo teda momentálne 20 nemocníc na Slovensku nám otvorilo svoje brány, lebo práve prostredníctvom nich vieme pomáhať a podávať pomocnú ruku rodičom na oddelení čím skôr. Napríklad v Bratislave sú to, ktoré? Samozrejme. V Bratislave tu máme Antolsku, to je vlastne pericentrum. To je vlastne oddelenie, kde sa nachádzajú tie najmenšie, najkrehkejšie deti od toho 24. týždňa tehotenstva. Potom tu máme Ružinov, máme Kramáre, máme Národný ústav detských chorôb.
Takže vlastne sa snažíme sú zapojení. Áno, všetci sú zapojení a všetci s nami spolupracujú vo forme otvorenia dverí a vítania nás, ale aj tá, samozrejme následne aj podpory rodičom. Takže to je úplne úžasné, že máme otvorené dvere do 4 nemocníc priamo v Bratislave, kde je možno aj najväčšie množstvo detičiek. Takže čo sa týka toho online formulára, respektíve tej online podpory, už aj v titulke teraz vidíme, kam majú rodičia kliknúť. Ako ale v praxi vyzerá taká tá psychologická podpora? Skúsme si to tak troška rozmeniť na drobné. V čom ešte okrem tej psychologickej podpory viete pomôcť? Je tam aj nejaká materiálna pomoc? Samozrejme, že aj máme také rôzne piliere pomoci. Jedna je práve taká priama podpora rodičom. Jedna z tých podpor je teraz momentálne tá psychologická podpora, ale sú tam aj rôzne podporné iné materiály, čo sú napríklad časopis Malíček, kde sa snažíme poskytnúť informácie rodičom v takej ľudskej forme, aby to bolo jednoducho pochopiteľné. Ale zapájajú sa do toho s nami aj odborníci. Práve títo odborníci z nemocníc sa snažia aj nám pomôcť pri rozhovoroch, pri diskusiách. A my už odborné informácie prekladáme do ľudskej reči a vlastne sa snažíme tým prostredníctvom toho pomôcť rodinám. Potreba psychologické podpory na oddeleniach vyplýva aj z prieskumu, ktorý ste urobili pod názvom Očami rodičov, starostlivosť zameraná na novorodenca a rodinu. Aké výsledky priniesol tento prieskum? Takže tento prieskum bol realizovaný v roku 2020. Oslovili sme rodiny predčasne narodených a rizikových detí, aby sa vyjadrili k tomu, ako sa možno cítia v nemocnici, čo im chýba, čo oceňujú. A výsledkom bolo, a nás veľmi milo prekvapilo, že veľmi vysoko bolo hodnotená tá zdravotná starostlivosť o predčasne narodené deti, že rodičia si veľmi vážili tú podporu zdravotníkov, až vysoko špecializovanú starostlivosť, hlavne pri týchto detičkách. Takže to bola taká jedna vec, ktorá nás veľmi príjemne prekvapila. A ďalšie veci, na ktoré sme sa pozreli, ktoré nám tak vyskočili, bolo, že v priemere 70% ľudí hovorilo práve o tej psychologickej podpore, ktorú by veľmi uvítali na oddeleniach. A až 85% ľudí povedalo, že pre nich najťažšou záležitosťou po tom predčasnom pôrode bolo práve odlúčenie rodičov od dieťaťa. Keďže hovoríme o týždňoch, a niekedy o mesiacoch, keď rodič je buď doma a dochádza za tým dieťaťom, alebo v málo prípadoch môže byť hospitalizovaný, ale väčšinou je, že rodič je doma a dochádza za tým dieťaťom. Takže to dlhodobé odlúčenie bolo veľmi náročné pre nich. A potom spolu máme takú tzv. Odbornú radu práve z odborníkov perinatologických centier. To sú vlastne pani primárky a hlavné sestry, staničné sestry, ktoré spolu s nami sa snažia aj spolupracovať na jednotlivých oblastiach podpory. To znamená, že my sme sa práve o týchto témach diskutovali, o výsledkoch prieskumu a dohodli sme sa, že v podstate sú také tri piliere, na ktorých budeme stavať spoločne. Práve prvý bod bola psychologická podpora, lebo toto vieme vyriešiť veľmi pekne a to vidíme teraz, že sme to dokázali vyriešiť celkom rýchlo. A potom ďalší bod bola zapojenie rodiča do starostlivosti o predčasne narodené dieťa, aby vlastne tí rodičia boli od začiatku čím viac zapojené do prebaľovania, kúpania a tak ďalej. A tretím bodom bolo niečo, čo je náročné zrealizovať a to sú tzv. Rodinné izby. Alebo priestor, keď mamka môže byť s tým dieťaťom čím skôr a môže vlastne stráviť ten čas v nemocnici, aj keď dieťatko ešte musí byť hospitalizované. V akom to je teraz štádiu v tých bratislavských nemocniciach napríklad? Mm-hmm. Koľko možností tam je, aby teda matka bola čo najčastejšie aj cez noc, niekoľko dní pri tom svojom bábätku? Je to náročné. V niektorých nemocniciach je to lepšie, výrazne lepšie. Niektoré nemocnice prechádzajú, sa snažia prestavovať alebo teda prispôsobiť rodinám tie izby. To znamená, že aj tí zdravotníci sami povedali, že oni vidia, že je to nevyhnutné, aby tá matka, možno že v ideálnom prípade do budúcna a otecko, boli spolu s tým dieťaťom už priamo v nemocnici. Niekde sa nedá nafúknuť oddelenie. Stále dúfame, že budeme akýmsi spôsobom aj prizvaní do plánovania nemocnice Rázcochy, keďže momentálne aj robíme na tzv. Európskych štandardov starostlivosti pre predčasne narodené deti a sme práve doprekladali a ideme teda uviesť tiež do sveta dizajn jednotky intenzívnej starostlivosti pre novorodencov, lebo
to sú vlastne dokumenty, ktoré hovoria o tom, ako by to malo vyzerať. A to nie sú dokumenty vymyslené nami laikmi, ale to bolo dokopy dané vyše 200 odborníkmi z celého sveta a rodičovskými organizáciami. Takže veríme, že po spolupráci so zdravotníkmi a možno s architektami budeme môcť pomôcť tomu, aby tie oddelenia, pre tie neonatologické oddelenia pre predčasne narodené deti vyzerali ako v 21. storočí. Určite to chce aj nejakých tých sponzorov, tak možno môžeme takto s týmto spôsobom budeme aj apelovať, nenápadne. Každopádne, občianske združenie Malíček súčasne poskytuje už vami spomínanú podporu rodičov aj prostredníctvom akéhosi certifikovaného laického poradenstva. To ma celkom zaujalo. Ano. Čo to presne znamená a aký to má úspech? V podstate začínali sme s laickým poradenstvom ako takým, ani sme si neuvedomili, že to je ten taký názov, laické poradenstvo, len my ako rodičia, ktorí sme si prežili práve ten predčasný pôrod, takisto ja som maminou 9-ročného Žurka, tak vedeli sme, ako sa tí rodičia cítia. To znamená, že vedeli sme, ako sa boja pred tým, že či vôbec porodia predčasne, aké dieťatko bude mať následky, či budú dlhodobé, alebo čo vlastne sa bude diať, aké komplikácie nastanú. A samozrejme, potom sú aj komplikácie, alebo teda náročné chvíľky doma s tým bábetkom, keď človek sa bojí o každý jeden moment, keď ho má doma, lebo každý soplík je pre ňoho určitým veľkým rizikom. Takže v tomto prípade my tomu rozumieme a snažíme sa čo najbližšie byť pri tých ľuďoch a povedať im, že je to v poriadku, ale je dôležité, aby sa nebali a aby sa snažili nájsť pomoc. A toto je také základné laické poradenstvo. My sme boli certifikovaní prostredníctvom prostredníctvom platformy rodín detí so zdravotným znevýhodnením, ktorá pripravila kurz 120 hodín školenia. A robili to za účelom toho, aby to laické poradenstvo bolo bezpečné aj pre nás ako laických poradcov, ale aj pre tie rodiny. To znamená, aby sme nehovorili veci, ktoré hovoriť nemáme. A pomohli sme im v tých oblastiach, kde je potrebné pomôcť a našli spôsoby, ako ich nasmerovať, možnože nájsť nejakých ďalších odborníkov, presieťovať ich, to znamená, že je nejaký komplikovanejší prípad, nasmerovať ich, kam by mohli ísť a čo by mohli robiť. Ešte v krátkosti si povedzme, aké ďalšie fázy pomoci vaše občianske združenie pripravuje do budúcna. Určite plánujeme pokračovať s tými fázami, čo máme teraz, takže s tými projektami, ako je prvá fotka bábetka, alebo v projekte Pomáhame srdcom, keď rodičia dostávajú balíčky na oddeleniach a je to veľmi ocenené, lebo sa tešia, že niekto je pri nich a niekto na nich myslí. Takže to je také pokračujúce na projekty. Určite plánujeme pokračovať s takou materiálnou pomocou. Do toho investujeme každý rok celkom dosť. Vlastne v posledných rokoch to bolo nejakých 150 000 za 2 roky, keď sme zabezpečovali rôzne pomôcky pre detičky, predčasne narodené. Či už to boli nejaké výhrevné postielky pre rodičov, klokankovacie kreslá, aby nemuseli stať, alebo sedieť na tých rôznych stoličkách, ktoré veľakrát v nemocniciach sú. Takže vlastne s touto materiálnou pomocou adresne plánujeme aj naďalej pokračovať vo všetkých nemocniciach, to znamená, že aj v Bratislave, vo všetkých 4 nemocniciach. A následne určite sa chceme zúčastňovať výstavby oddelení, ak to bude čo je len trošku možné, aby sme dali do toho aj pohľad rodičov a rodín. Ideálne by bolo popriať si, aby to bola realita čo najmenej predčasných pôrodov, respektíve úplne žiadne. Ja som taký racionalista, áno, takže asi... Ale aspoň zostaneme pri tomto zbožnom prianí. Ja vám veľmi pekne ďakujem už za návštevu a za zaujímavé informácie. Ďakujem. Všetko dobre, držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia. Tak teda, ako ste sa mohli dozvedieť, pomocná ruka pre rodičov predčasne narodených detí je tu stále na dosah. Aj o tom som sa rozprával s pani Jarmilou Sestrienkovou z občianskeho združenia Malíček. Koľko stála cyklotrasa na Bajanského nábreží? Na túto otázku nepozná odpoveď ani hlavná kontrolórka mesta a jednoznačná suma neodznela ani zo strany predstaviteľov magistrátu na septembrovom zasadnutí. Celkové výdavky na vybudovanie cyklotrasy na nábreží Dunaja definovala kontrolná skupina na sumu viac ako 695 000 eur, hoci ju nevedia na 100% verifikovať.
Podľa výsledkov kontroly zameranej na hospodárnosť a efektívnosť vynaložených finančných prostriedkov na realizáciu cyklotrasy na Vajanského nábreží nie je možné verifikovať sumu viac ako 695 tisíc eur. Kontrola tiež preukázala porušenia viacerých zákonov či smerníc. Zo strany hlavného mesta nebolo doplnené a zarátané do celkovej sumy prehľadu celkových výdavkov aj suma týkajúca sa projektovej dokumentácie zo spoločnosti Alfa 04 a projektovej dokumentácii Metro. Kontrolná skupina ale nemohla jednoznačne verifikovať tieto celkové náklady, ktoré sú tak uvedené, ako sú uvedené v predmetnej tabulke, a to z dôvodu nejednotného označenia projektu v tých predložených dokumentoch, ako nejednoznačného aj označenia, tak ako bolo spomínané, že nikde sa nevyskytoval, že nikde, ale vo väčšine prípadoch nebol jasne definovaný názov cyklotrasa Vajanského nábrežia, ale boli to rôzne názvy aj z možno, že spojitosti práve s tým, že to bolo vlastne riešené rámcovými zmluvami. Poslanec Juraj Káčer označil výsledok kontrolnej správy za doposiaľ najhorší. Ja to čítam a pre mňa je to, že strašné. Vznik dodatočných výdavkov na vypracovanie dvoch projektových dokumentácií a štúdií na jeden projekt. Nedôslednosť dodržiavaní zmluvných podmienok. To na to naozaj máme? Na to máme peniaze? Nepreukázanosť celkových výdavkov na cyklotrasu, to sa ako dá? Ako sa dá nepreukázať výdavky? Nesúlad rozpočtových prostriedkov na cyklotrasu s predloženými údajmi z oddelenia rozpočtovej politiky a údajmi v záverečnom účte, to som si špeciálne skontroloval, tie čísla vôbec nesedia. Ale že vôbec nesedia. Hovoríme, aby to boli ako všetkým bolo jasné, že my tu nehovoríme o 5-tisícovom výdavku ani 4-tisícovom, aj tam by to bolo hrozné, ale my tu hovoríme o 695-tisícovom výdavku. Táto trasa sa kľudne, cyklotrasa už sa nemusí volať, že Vajanského, ona sa môže volať Balkánska. Lebo od začiatku svojej existencie ten spôsob, akým bola urobená, že sa obišla dopravná komisia a nakoniec toto je len počiarknutie tragickej investičnej činnosti a tragického celého projektu od komunikácie, transparentnosti, komisii až nakoniec po túto tragédiu vo financiách. Vie niekto v tejto sále, koľko reálne stála cyklotrasa na Vajanského? Ja by to fakt, myslím si, že nie som jediný, koho by to fakt zaujímalo, koľko boli reálne kosty až dodnes, lebo do posledných dní stále tam prebiehajú úpravy. Takže rád by som vedel, aká bola hodnota, aká bola cena za túto cyklotrasu. Tá suma, ktorá je tam uvedená, a to je uvedená 695 352 eur 66 centov, nám vyšlo ako konečná suma za rok 2023 aj rok 2024. Pretože v roku 2024 ešte boli robené určité zmeny, ktoré si vyžiadalo v zmysle komunikácie s krajským dopravným inšpektorátom. Či táto suma je skutočná, to nevieme verifikovať úplne presne. A je to presne z toho titulu, ako bolo povedané viackrát. Z diskusie vyplynula otázka, kto určí, či sa jedná o bežný alebo kapitálový výdaj, teda o rekonštrukciu a obnovu, alebo o vybudovanie niečoho nového. A prečo bola pri financovaní cyklotrasy projektová dokumentácia zaradená ako kapitálový výdavok na zmenu dopravného značenia? Ja by som si teda iba chcel smerom k pani kontrolorke ujasniť, že to znamená všetky cyklotrasy, ktoré vznikli alebo vznikajú na existujúcich komunikáciách, chodníkoch alebo cestách, nie sú kapitálovými, ale iba bežnými výdavkami. Rozumiem tomu správne, lebo to ste teraz povedali. Tak som to aspoň teda ja pochopil z toho, čo ste povedali, že vzhľadom k tomu, že došlo iba k zmene organizácie dopravy, nejedná sa o kapitálovú investíciu, alebo bežnú investíciu, to znamená, že nevznikla nová cyklotrasa. Čiže všetky cyklotrasy, ktoré nevznikajú novým budovaním, ale vznikajú preznačením existujúcich komunikácií na cestách a chodníkoch, sú bežné a nie kapitálové výdavky. Neskôr sa poslanci v rozprave venovali viac ako hospodárnosti vynaložených prostriedkov obľúbenosti samotnej cyklotrasy.
O tom, že Vajanského nábrežie je funkčné, jednak teda, ako som už povedala, vidím na vlastné oči úplne každý deň, aj na vlastnú skúsenosť, ale hovoria o tom aj dáta, čo je tých zhruba 40 000 cykloprejazdov mesačne. A hovorím, vždy som vďačná, keď vidím malé deti na tých bicykloch alebo rodičov s tými deťmi, že naozaj majú priestor v strede mesta, kde môžu bezpečne prejsť. Ja verím, že takýchto odvážnych počinov bude viacej a ako povedal pán Káčer, cyklotrasy by nás mali spájať, no ono je to presne o tom, ako potom vlastne my ostatní komunikujeme. Napriek tomu, že si môžeme myslieť o cyklotrase alebo jej vzhľade už čokoľvek, ide o to, ako my ďalej potom my poslanci, či máme tú zodpovednosť, či ju vnímame a ako my ďalej komunikujeme to, akým spôsobom má naše mesto sa ďalej rozvíjať. Mestská časť Staré Mesto ako dotknutá, jediná priamo dotknutá mestská časť je veľmi vďačná za takýto typ projekt. A tento projekt bol nazývaný odvážnym, ale v zásade je projekt, ktorý je v civilnom svete celkom bežná, obyčajná vec na povrchu miest. Čiže to, čo je možno pre nás odvážne, je úplná súčasť 21. storočia v vyspelých civilizáciách. A na záver sa k téme cyklotrasy na Vajanského nábreží vyjadril aj samotný primátor Matúš Valo. Nie, neľutujem, že sme robili cyklotrasu na nábreží. 40 000 ľudí, ktorí každý mesiac použijú tú cyklotrasu na bicykloch. A to potvrdzujú, ale viete, toto nie je moje rozhodnutie. A môžeme sa tváriť, a pán Kačer nás bude poučovať, aké administratívne chyby tu máme, a vy sa tváriť, že rozum, my, tá platňa je veľmi obohratá. Tá platňa začala niekoľko mesiacov potom, ako sme to urobili. Chápem, že tá doba je taká, aká je. Je toto veľká téma súčasnej koalícii. V rámci Bratislavy a chápem, že sa chcete niekde do nejakého vetra chytiť a ísť s tým davom. Ale tá realita je taká, že tá prvá diskusia o tom, že Starým Mestom nemá ísť štvor alebo päťprúdová komunikácia bola v roku 2016. To znamená, že to nie je tá vôľa mať tam, nemá tam štvorprúdovku v strede hlavného mesta, v historickom jadre mesta, dokonca na úrovni Štúrovho námestia, 5 prúdovku, nie je žiadna novinka. Sú tu ľudia, ktorí sa o to usilujú, roky bola tu architektonická súťaž. To, že sme to mohli komunikovať ešte viac, to s tým absolútne súhlasím, mali sme to komunikovať. Ale nemýlme si a neskúšajte mi nikto nahovoriť, že ona polarizuje mesto. Polarizuje mesto tá cyklotrasa, lebo bola v nedeľnej politickej diskusii, hneď ak bola urobená. Však to bola téma predvolebnej kampane vo veľkých voľbách. To je, a prepáčte, vy nejakým spôsobom ste na túto vlnu naskočili. Môžeme diskutovať do nekonečna, či niekomu sa páči cyklotrasa, alebo nie, či niekto chce sedieť v aute, alebo ísť pešo, alebo na bicykli. Ale nenaskočte aj vy na súčasnú koalíciu a na to úsilie, akože dať tomu nejakú nálepku akože a hovoriť o tom, že usilovať sa vlastné, mať vlastné mesto rozdelené alebo nájsť vo vlastnom meste priestor aj pre iných ľudí, ako sú v autách, je niečo zlé. Pán primátor, aby som ťa poprosil, aby si nezneužíval ten mikrofón na nejaké svoje momentálne emócie. Naskočil si presne na tú vlnu diskurzu toho, že ak niekto s niečím nesúhlasí, alebo vidí nejako inak, tak je zlý. Miesto toho, aby si povedal áno, poučili sme sa, urobíme to lepšie. Nebolo to správne odkomunikované a tie prostriedky sú nejasné. Ty hovoríš, že to stálo 470 000, pán Radoca 695 000, materiál je 650 000. Ja viem, že pre vás sú to čísla, ale to sú peniaze, ktoré toto mesto môže použiť na ďalšie iné projekty, na ďalšie cyklotrasy. Keby ste to spravili poriadne, môžete si to niekedy v budúcnosti refinancovať z eurofondov. Keď to urobíte takto, nikdy v živote si to refinancovať nebudete môcť a nebudem spomínať ďalšie nezmysly, ktoré tu boli povedané. Ja si vyprosím a vážne, to je absolútne nefér z vašej strany, aby ste tých, ktorí s vami nesúhlasia s niečom, označovali, že naskočili na vlnu vládnej koalície. Prosím vás, kto z nás, akože vy nás tu nálepkujete, že za chvíľku nás tu budete nálepkovať, že sme smeráci a hlasáci, ako si dovolujete také niečo povedať. Vy tu totálne polarizujete takýmto spôsobom. Nehnevajte sa na mňa, to je absolútne trápne. A ja som to kritizoval ešte prvý deň, keď ste obišli dopravnú komisiu ako podpredseda tej dopravnej komisie a vtedy o tom ešte vládna koalícia ani nevedela. No ja chcem len upozorniť na jeden fakt. Čo sme poslanci v tomto mestskom zastupiteľstve, pán primátor, tak sme boli pozývaní a mnohokrát aj účastní x prezentácií vo voľnom čase, v popoludnejších podvečerných hodinách o rôznych, nechcem povedať zanedbateľných veciach v porovnaní s touto cyklotrasou. Akurát o tejto cyklotrase sa nám magistrát zabudol zmieniť. Takže to je mrzuté na tejto veci a Adam najviac.
V hlasovaní zobrali poslanci kontrolnú správu jednohlasne na vedomie. Naopak väčšina poslancov v hlasovaní odmietla návrh starostky Devína Jany Jakubkovič, ktorá požadovala vykonanie kontroly vyznačovania cyklotrás v rokoch 2020 až 2024. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava. Milí diváci, aby sme vám mohli aj naďalej poskytovať podstatné informácie a zachovať si nezávislosť našej tvorby, budeme potrebovať vašu pomoc. Viac informácií o možnostiach podpory nájdete na stránke Televízie Bratislava www.tvba.sk. Vďaka vám sa udrží v hlavnom meste nezávislá televízia bez politického a komerčného tlaku, ktorá slúži len vášmu záujmu. Ďakujeme vám za priazeň. Dovidenia.